Ja vás vítam v ďalšom mojom videu. A dnešné video je ako si takéto nechty, obyčajné, červené. Ale budete k tomuto potrebovať prísvitný lak, Mode Essence, a nejaký svoj lak zvolený. Ja som si vlastne zvolil tento červený, čo mám teraz vlastne na nechtoch. Od Christy. Budete potrebovať ten prísvitný pretože keby ste si dali bez toho presídla a dáte sa odlakovať, tak budete mať potom červené prsty a tie nechty proste vám zostanú tuto vlastne takto zostanú také červené. No, ja už som si nalakovala nechty týmto presídnym. No a teraz vlastne idem na to lakovanie. Takže začnem. Takže, už som si to nalakovala a keď vám to uschne, v žiadnom prípade si nedávajte tento lak, ako presíd, pretože vám to zmekne. Niektorí ľudia si to dávajú, akože, aby to bolo také lesklejšie, aký tento lak je dosť lesklý, ale vám to zmekne a potom sa vám to neuschne, bude sa vám to nejaké 2 alebo 3 hodiny uschne. A vy ste si predsa nechceli 2 alebo 3 hodiny, predstavte, že by ste chceli niekam von. Keď tak, proste to je ten problém, takže si v žiadnom prípade nerobte toto. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a ahoj!